Tak samozřejmě po celkem dobrém vstupu do soutěže, kdy jsme porazili doma Prešov 3-0, přijeli jsme na Inter s tím, aby jsme odehráli dobré utkání, neprohráli hlavně, poněvadž ve středu nás čeká Slovan v Brně a doufám, že to bude znovu dobré utkání. Škoda, že už po 2 minútach hry fanúšikovia Brna šokovali pasienky. Ich úplne bezdôvodné národnostné urážky sú v civilizovanej krajine ťažko pochopiteľné. Ale na ihrisku to bolo zo strany Brna veľmi sympatické vystúpenie. Vyšiel im úvod. Faulovaný Kufa z vlastnej polovice presne prihralo Lasotovi a ten dal vedúci gól hostujúceho celku trénera Dobiaša. Ešte raz sa na to pozrime, stojí to za to. Lasota si perfektne loptu priťukol a dal vedúci gól. Inter odpovedal zvýšeným úsilím. Často sa dostával do šancí, ale strelcov zatiaľ nemá veľa. Ešte, že Luhovi, o ktorom bola pred chvíľočkou reč, sa vrátil z druholigového francúzskeho celku Martigues a vie trafiť. Najskôr takto vyrovnal na 1-1. Tu je radosť nášho bývalého legionára. A ešte do prestávky, žiaľ, v tomto momente sa rozsvietili reflektory, kamera na to ešte nebola pripravená. Pridal aj druhý gól a Inter vyhral prvý polčas v pomere 2-1. Zásluhou práve toho muža Ľuba Luhového. Aj po prestávke Luhovi neraz vyzvrtal brněnskú obranu, ale keď nestrieľal on, brankár hostí Tvardzik sa nemusel veľmi namáhať. Tentoraz ho Weiss vyskúšal, či je pozorný v brněnskej bráne. Postupne domáci ako už neraz poľavili a ako obvykle prehajdákali nahromadený majetok. V tomto prípade to boli 2 ligové bodíky. Toľko v obrane otálali, až Lasota úplne osamotený pohotovo vyrovnal. Luhový v drese Interu zostal osamotený. Po tomto sóle ho zastavil faulom Maléš. A keďže to bol jeho druhý faul, rozhodca Baleš ho poslal červenou kartou pod sprchy. Presilovka domácich však bola výhodou pre hostí. Kocman obohral v tomto prípade Šulca a ten ho spolu s Tomkom poslal na zem. Z 11, ktorú Baleš nariadil, Molnár sa zbytočne rozčuloval, poznáme ho v takýchto situáciách. Gestikulujúceho Zálesky dal víťazný gól Brna. Záverečný nápor Bratislavčanov vyšiel už na prázdno. A tak Inter opäť raz predviedol, ako sa dá prehrať aj vyhraný zápas.